Počul si už niekedy o ripped shoes? Ani. Sú to bežecké topánky, ktoré na prvý pohľad už doslúžili, no nie je to vôbec pravda. Čo tam po zodratých podrážkach a stvrdnutej pene? Toto sú výhody ripped shoes. Máš stále zapotené nohy? Tomuto problému je koniec. Prirodzené diery v topánkach zabezpečia cirkuláciu vzduchu 24/7. Materiál, ktorý sa dostane dnu, ako kamienky a štrk, sa dostane hneď aj von. A toto je pravdepodobne tá najväčšia výhoda. Ako správny trailový bežec si už určite brodil nejaký potok. Voda v topánkach odteraz nie je problém. Čo natečie, to aj vytečie. Tieto topánky je veľmi ťažké zohnať, pretože sa bežne nepredávajú. Máš teda dve možnosti. Vyrobiť si ich sám tisíckami nabehaných kilometrov, alebo si ich kúpiť od nejakého skúsenosťami ošľahaného trailistu. Tieto topánky navyše využívajú aj elitní pretekári a nikomu ich nedajú. Napríklad Naili Torneš, Jentruok Retlavoat a Mocnave. A tieto topánky momentálne predávam aj ja. Takže ak máš záujem, alebo poznáš nejakého kamaráta, ktorý by mal záujem, určite mu to pošli. Ja som Natanael a ak ťa zaujíma téma športu, behu, prírody, lukostrelby a iné, tak ma určite sleduj. Napríklad Naili Torneš, napríklad Naili Torneš, Jentruok napríklad Naili Torneš,